Pri labzovaní útrobami nitrianskeho štadiónu sme natrafili na veľkú vec. Živý panteón slovenského futbalu Láco Molnár a Ľubo Moravčík. Ten dokonca aj po toľkých rokoch prináša svojmu domovskému klubu šťastie. Ako dále som prišiel, dali gól, takže ja som tá šťastená. Gól domácej Nitry tak nevedú už iba počtom hráčov na ihrisku, ale aj počtami na výsledkovej tabuli. Zostávali posledné minúty, ktoré priniesli tento zaujímavý moment. Domáci hráč chcel zdržovať a priľahol loptu, no námestovčan ho odvalil ako sud piva a loptu si zobral. Toto je pán, ktorý už je 65. rokom aktívnym fanúšikom FC Nitry. Tak, a čo poviete na dnešný zápas? No, parádny zápas. Som veľmi pyšný a teším sa na to, že Nitrička má takúto sériu.